Písal sa rok 1845. Bola nedeľa, 11. mája, slávnostný deň Svätého Ducha. Kým sa dedina Svrčinovec prebúdzala do sviatočného rána a kostolné zvony zvolávali veriacich k modlitbe, pre jednu ženu sa tento deň začal šokom a zúfalstvom. Vdova Žofia, žena po nebohom Ondrejovi Dejovi, stála pred svojou pivnicou a hľadela na dielo skazy. Namiesto pokoja a sviatočnej nálady ju čakali vylomené dvere a zničený plech, ktorý mal chrániť jej majetok. Zlodeji udreli pod rúškom noci. Bezcitne sa vlámali do jej útrob a ukradli to najcennejšie, čo vdova mala pre prežitie svojej rodiny a sirôt. Zmizli zemiaky. Nebolo to len pár kusov na nedeľný obed. Z pivnice zmizlo viac ako 15 meríc sadbových aj jedlých zemiakov. Pre chudobnú vdovu to nebola len krádež, bol to rozsudok hladu. Zlodeji jej vzali nielen úrodu, ale aj pocit bezpečia, keď zničili dvere a poškodili kovanie v hodnote 5 zlatých. Žofia sa však nezrútila. Namiesto slz zvolila čin. Rozhodla sa, že nenechá zlodejov újsť s jej živobytím. Okamžite zorganizovala rozsiahlu pátraciu akciu, akú Svrčinovec dovtedy nevidel. Najala 4 miestnych chlapov a k tomu zavolala posilu až z Čadce. 24 prísažných mužov, ozbrojených právom a odhodlaním, sa spojilo s jej ľuďmi. Spolu vytvorili malú armádu 28 chlapov, pripravených prehľadať každý kút chotára. Pátranie bolo dôkladné a nekompromisné. Muži vchádzali do cudzích dvorov, prehľadávali chalupy, pivnice, chlievy a dokonca rozhrabávali hnojiská. Nič im neuniklo. Hľadali stopy po ukradnutých zemiakoch u podozrivých osôb v čačianskom chotári. Atmosféra bola napätá. Vzduchom sa niesli výkriky a štekot psov, zatiaľ čo rozzúrení chlapi prevracali každý kameň, aby našli dôkaz o vine. A potom prišiel úspech. Stopy ich zaviedli priamo k chalupám miestnych ničomníkov. U Šimka Larisa, v príbytkoch Jura a Jana Kohryho a u Jozefa Vajdika našli to, čo hľadali. Ukradnuté zemiaky boli poschovávané v ich domoch, pivniciach a hnojiskách. Z pôvodných 15 meríc sa podarilo nájsť 7. Zvyšných 8 meríc zlodeji buď zjedli, alebo ukryli tak dobre, že o nich nechceli nič prezradiť, hoci na nich chlapi tlačili. Spravodlivosť bola v ten deň rýchla, ale nie úplná. 3 zlodejov sa podarilo chytiť. Šimka, Jura a Jana zviazali a odovzdali slávnemu pánstvu na potrestanie. 4. z nich, Jozef Vajdik, však využil zmätok a podarilo sa mu ujsť spravodlivosti do lesov. Vdova Žofia síce získala časť svojho majetku späť, ale cena za túto spravodlivosť bola vysoká. Celé vyšetrovanie ju stálo nemalé peniaze, ktoré si musela odtrhnúť od úst. Musela zaplatiť všetkým tým chlapom, ktorí pre ňu celý deň pracovali. 24 chlapov z Čadce a 4 domáci nedostali len dobré slovo. Žofia im musela kúpiť chlieb a pálenku na posilnenie, čo ju stálo 4 zlaté. Okrem toho im musela vyplatiť dennú mzdu, každému po 30 grajciarov, čo dokopy činilo 12 zlatých. K tomu pripočítala náklady na furmana, ktorý na voze odviezol nájdené zemiaky späť do jej pivnice. Celkový účet za túto zemiakovú detektívku sa vyšplhal na 50 zlatých a 12 grajciarov. Bola to obrovská suma, zahŕňajúca hodnotu nevrátených zemiakov, opravu zničených dverí, poškodeného plechu, výdavky na jedlo, pálenku a mzdy pre pátračov. Vdova Žofia, hoci okradnutá a vyčerpaná, spísala tento podrobný účet a s pokorou ho predložila veľkomožnému pánovi fiškálovi. Dúfala, že jej slávna stolica prisúdi náhradu škody a že jej odvaha brániť si svoje právo neostane bez odozvy. Tento príbeh ostal zapísaný na zažltnutom papieri ako svedectvo o tom, že aj obyčajná žena sa dokázala postaviť zločinu,
hoci ju to stálo takmer všetko, čo mala.